Skoro 4,5 tisíc ľudí si prišlo pozrieť v sobotu do Žarnovice pretekárov z 11 krajín, ktorí si zajazdili kvalifikačné preteky a zároveň najväčšie preteky v roku, organizované na Slovensku. Mali sme možnosť vidieť semifinálové kolo majstrovstiev sveta jednotlivcov kvalifikáciu do Grand Prix, kde sme privítali 18 jazdcov, z toho dvoch náhradníkov, boli to naši chlapci zo Speedway klubu Žarnovica. Samozrejme najväčším ťahákom dnešného preteku bol najlepší slovenský pretekár všetkých čias Martin Vaculík. No a s to štartovým číslom 17 bol Jakub Valkovič, ktorý sa takisto aj odviezol v jednej jazde, nakoľko do pásky čukol Andrej Karpov a tým pádom mal možnosť si odskúšať jednu tú jazdu. No a s číslom 18 to bol Jan Mihálik. Ten sa v dnešných pretekoch neodviezol, robil teda len traťovú rezervu. Určite najväčším ťahákom bol náš Maťo Vaculík, ktorého chodia povzbudzovať, ako by sa dalo čakať, hlavne Slováci. Ale svojich priaznivcov má aj medzi zahraničnými. Ich bin aus Österreich. Som z Rakúska, ale chodím na každé jedny preteky aj do Žarnovice, kde jazdí Martin. Bol som teraz aj v slovinskom Kršku, kde Maťo skončil ako druhý. Ale ja mám rád celkovú plochu drahu Žarnovici a fandím aj ostatným pretekárom tohto klubu. Aj keď Maťo tento raz nebol najlepší, nazbieral dosť bodov na postup. Trikrát prišiel do cieľa ako prvý, dvakrát ako druhý. Stačilo to na druhé miesto. A tak samozrejme, veľmi sa teším druhému miestu, aj keď chcel som vyhrať samozrejme doma, každý pretek chcem vyhrať, ale nevyšlo to, ale vyšiel postup, ktorý je skutočne veľmi dôležitý. Prvá štvorka to bola ako keby hlavný cieľ na dnes a to vyšlo, čomu sa veľmi teším. Po ďalšie chcel by som veľmi poďakovať ľuďom na štadióne tu, pretože skutočne ich bolo veľmi veľa, urobili neskutočnú kulisu, atmosféru a za to im je veľká ozaj vďaka. A vidieť v Žarnovici toľko ľudí na plochej dráhe, to ma proste teší. A čo ešte? Fajn, druhé miesto, gratulácia víťazovi a ideme ďalej. Víťazom sa v sobotu stal Dan Anders Thomsen, ktorý nazbieral 14 bodov. S 13 bodmi skončil teda náš Maťo Vaculík a o 3. a 4. miesto museli na záver ešte zabojovať Švéd Peter Jung a Slovinec Matej Žagar, ktorí mali zhodne po 12 bodov. Lepšie sa v poslednej rozjazde zadarilo Švédovi, ktorý skončil na 3. a Slovinec na 4. mieste. Dôležité ale je, že všetci štyria postupujú do Grand Prix 2020. Grand Prix Challenge určite budem chcieť podať tiež najlepší výkon a byť v tej prvej trojke a aby som si poistil to prípadné miesto v Grand Prix na 2020. Z dnešných pretekov sa teda postupovalo do Challenge, čo je v chorvátskom Goričane, ktorý bude v auguste, prvú augustovú sobotu myslím, že to bude. Tešíme sa, že tam opäť uvidíme Martina Vaculíka a určite zo Žarnovice vyjde kopu fanúšikov, je to blízko 400 km do Goričanu, takže tešíme sa z toho, že opäť budeme mať možnosť ísť na krásny výjazd a vidieť ďalšie fantastické preteky. No a tým, ktorým sa nechce cestovať, aj keď len 400 km, je pripravený o mesiac plochodrážny víkend na domácej pôde 13. a 14. júla, kde sa bude jazdiť prvá Česká liga a Extraliga.